pri týchto radostných chvíľach mi nedá nespomenúť, že pred 3 týždňami z tohto pozemského života odišiel zakladateľ kulturistiky. 90. ročník, pán Vajdiak, Kalifornik, nech mu je zem americká látka. Urobil pre kulturistiku obrovské množstvo a bol aj na Slovensku a sám som od neho dostal vyznamenanie striebornú medailu. Tak máme tu. Dobre, kulturistika. Bude finálne, ne? Bude. Keď sa vymážem stará. Ideme na to. A rýchlejšie. 64! 6. miesto. Číslo 9. Erik Kubička. Hrec. 5. miesto. Štartové číslo 10. Tomáš Hrec. Kristianova vezme aj majstra sveta Milana Rolinca v kategórii Master, ale ide na 4. miesto. Vasal Jim Bratislava. Poď Miško spíše. Zostavený kraja. Bronzová medaila majstrovstve Slovenska z mužke pokutie. Do Liptovského Mikuláša Kamil Jusko. Áno. A poviem vám, že na tom mieste budeme sa povedať na krásne miesto Slovenska do Popradu. Richard Tienky! Majstrom Slovenska víťazom kategórie do 80 kg sa stáva štartovné číslo 8. Samozrejme oznámujem ti Rado, počuješ ma? Keď sa rozstavím, bude to absolútna výsledka, pretože budeme mať absolútne juniora a to bude 70, 80 a 80. To je ono! Ďakujem vám páni, medalisti dostanú 4, 5, 6 odídu, nech sa páči, dozadu. Medalisti dostanú, Kamil. Poprosím pre fotografov najlepšie pózy pripraviť teraz. Tam nie je kamera. Ďakujem páni, ostane víťaz, ostatní dva nech sa páči dozadu. A mám tu štartovnú listinu a výsledku. Mika. Body fitness do 160 cm. Ďakujeme, nech sa páči. Devčatá, troška sa natočte. Ďakujem za
Štefovi a ideme rýchlejšie kategória fitness do 163 cm. Štvrté miesto. Startovné číslo 50. Iveta Kubečová. Veterinár Košice. Tretie miesto. Startovné číslo 51. Romana Rušinová, Vyčtovský Mikuláš.